Starý rok nám končí a prichádza nový, preto vám chcem zaželať šťastný nový rok. Veľa zdravia. Neviem vinšovať, tak vám preto zaželám takto. Nech máte pružné svaly, oceľové nervy, čistú krv, pevné zdravie počas celého roka, lebo ak bude slabé zdravie, nebudeme užitoční, nebudeme prospešní. Ak chceme byť prospešní druhým, treba, aby sme boli zdraví, vyrovnaní, harmonickí. Prajem vám, aby ste počas celého roka používali vaše opory v prospech seba samého. Pracujte pre seba, nie proti sebe. Zdravie bude pevné, aj okolnosti budú naklonené. Ak budeme našich 5 plus 1, 6 opor používať pre seba. Prvou oporou, tú pomockou, pilierom prvým je naše telo. Sedíme v práci, sedíme v autách, sedíme doma. Používajte telo. Telo, ja to volám kinestetika. Vnímanie kinestetické. A pohybujeme sa, choďme do lesa, cvičme, trénujme svoje telo. To je naša povinnosť. Keď sa ma pýtajú, čo mám cvičiť, ako mám cvičiť, či dobre cvičím. Cvičím 5 tibetanov, alebo 8 kusov brokátu, tai chi, qigong, posilujem a nech sa na to pozriem, či dobre cvičie. Ja zvyknem odpovedať. Nie je dôležité, ako to vyzerá, čo robíte, ale čo pri tom cítite. Mňa zaujíma jediné, keď cvičíte, akom stave ste, čo pri tom cítite. Ak sa cítite skvele, máte zapnuté stimulátory radosti, potešenia, tak to je ono, tak to pomáha. Tak cvičte, nie mechanicky, nezaujímajte sa kilometre odbehnuté, počty opakovaní, zostav alebo na dvíhané váhy. Cvičte a cítite pritom radosť. Cvičte tak, trénujte svoje telo tak, aby ste z toho mali potešenie do každej bunky. Mechanické cvičenie nikomu nepomáha. Druhá opora, ktorej sa venujeme celý rok, je naša chuť. Jedlo, čo jeme. Nezaoberajte sa radami výživových poradcov a ľudí, ktorí chcú naordinovať, čo máte jesť. Najlepším ukazovateľom toho, čo máme jesť, je naša prirodzená chuť. Žiaľ Bohu, tá sa stráca, ale môžeme sa jednoduchými jedlami opäť sa vrátiť, obnoviť svoju prirodzenú naturálnu chuť, ktorá je ukazovateľom toho, čo potrebujeme, čo nám chýba. Tak jedzte to, čo potrebujete, aký je váš metabolizmus, čo cítite cez analyzátor chuti, že vám chýba, že potrebujete, a pritom sa neprejedzte, nejedzte neskoro večer. Ďalšou oporou sú zrak a sluch. Zdravie a patológia môže vchádzať cez zrak alebo cez sluch. Preto nesledujte filmy, ktoré sú deštruktívne. Nečítajte knihy, ktoré vám škodia. Rovnako môže aj tzv. Umelecké dielo, divadelné predstavenie, zábava, čokoľvek, čo prichádza cez zrak, škodiť, byť patologické. Tak ako môže byť patologické jedlo, môže byť hnilé, plesnivé, môže byť aj to, čo sa dnes nazýva umaním, prichádzajúce cez zrak, byť rovnako škodlivým a patologickým. Hudba, ktorú počúvate, púšťajte do seba slova ľudí a hudbu, ktorá je pre vás v mene života, nie je deštruktívna. Ostal nám čuch, používajme počas roka čuch. Čuch to nie sú len vône, voňavky, mydla, ale to aj dýchanie. Stará indická yoga hovorí, že pranayama je stimulácia čuchových analyzátorov. Takže aj čuch používajte pre seba, choďte do lesa, vychutnávajte vôňu stromov, oživujte vaše dýchanie, tak aby ste mali každý nádych aj výdych radostný. To vám želám do budúceho roka. Používajte
celý balík vašich opor v prospech seba, v mene života, aby ste mali pevné zdravie a potom aj okolnosti, verím tomu, že budú naklonené. A máme ešte jednu oporu. Nezabudneme na tú poslednú, na náš um. Používajte svoj um, svoj mozog, svoje premyšľanie tak, aby vám neškodilo, ale aby vám to prospelo. Veľa patológií prichádza práve cez um, cez negatívne premyšľanie, strach, obavy, bázlivosť, ktoré zaplňujú mysel. Tak, pripijam na vaše zdravie a na zdravú mysel. Chcem sa poďakovať všetkým priaznivcom našej online akadémie živých kurzov a tréningov za ich priazeň a aj na budúci rok mám pripravené zaujímavé programy pre vás, webináre, online kurzy, detoxikáciu, bankovanie a tak ďalej. Ak máte o ne záujem, budú pomáhať vášmu zdraviu, budú pomáhať tomu, aby ste boli pripravenejší prekonávať prekážky, ktoré život prináša, bez újmy na vašom zdraví. Šťastný rok 2022.